Namaste. Ja ťa vítam u našej ďalšej spoločnej tak ako rýchlej praxi. Dnes znova stále zostaneme u toho krku, pretože verím, že drtivá väčšina z nás rieši práve ako zatuhlosť v oblasti hrudníku po celom dni v práci, kde máš tie ramená zatuhlé, hrudník zatuhlý a z toho ťa práve môže bolieť aj tá hlava. Takže rozhýbeme si trochu tie ramena. Poď si sadnúť do akéhokoľvek sedu a kľudne aj keď sedíš na židli, tak na stoličke, tak je to úplne v pohode. Dôležité je, aby ste dokázali vytiahnuť temeno hlavy hore k stropu alebo k nebu. Nadýchni sa a s výdychom cez ústa uvoľni aj to napätie v tele. A znova nádych a výdych. Skvelé. Posledný krát. Nádych nosom. Výdych ústami. Zavri si oči. Temeno hlavy sa vyťahuje hore k stropu. A len nechaj uvoľniť dláne smerom do podložky. Nedávaj ich ani na kolena, ani na stehna. Len ich nechaj zvesené po dĺžke tvojho tela. Skús vnímať nádych a výdych, hĺbku tvojho dýchu. A pomaly si kľudne daj dlaň na svoj hrudník a skús sa začať nadýchovať do toho hrudníku. Do obvodu. Nevyťahuj ramena k ušiam, ale skôr sa snaž rvať ten dých do stran. Posledný nádych. Skvelé. A teraz, hneď pred nejakým začiatkom, poďme rozhýbať celú našu chrbticu. S nádychom prehneš, s výdychom vyhrbíš. S nádychom prehneš, s výdychom vyhrbíš. S nádychom prehneš, s výdychom vyhrbíš. Skvelé. Kľudne si daj nohy ďalej od seba, alebo keď sedíš v skríženom sede, úplne geniálne. Poďte rozhýbať tú chrbticu do takých ako krúžok. Dopredu a dozadu. Zmeň smer. Skvelé. Zástav vzadu. A skús viac jak pánvu vyhrbiť lopatky. Zabaliť aj hlavu. Skús tam poslať dých medzi lopatky. Super, vydýchni. S nádychom poď nahoru a pôjdeme krúžiť ramenami. Jo? A nepôjdeme naraz obidvoma, ale tak ako na stridačku. Najprv práve, potom ľavé, práve, ľavé, práve, ľavé. Tak. Fakt ako neboj sa veľkých krúžok. Poď zmeniť smer. Skvelé. Zástav. S nádychom si dej dláne na svoje ramena. Poď spojiť svoje lakte. Vytiahnuť ich hore a krásne krúžka. Jo? Pri tom krúžení trošku otváraj aj ten hrudník. Jo? A keď dávaš lakte k sebe, tak malinko tie lopatky keby oddeliš od seba. A s nádychom znova vytiahneš a chceš tie lopatky spojiť. A znova oddiališ, vytiahneš a spojíš. Ešte posledné krúžko, kde zmeníme smer. Poď zmeniť smer. Najprv lopatky k sebe, vytiahni tie lakte nahoru a chceš spojiť tie lakte a znova malinko vyhrbiť tie lopatky, ten hrudník hlavne. Nezabudni u toho dýchať. A ešte posledné opakovanie. Super. Tak. Prekryš si všetkých 10 prstov, kľudne si ich daj na hrudník a pojeme na to také hrudné vyhrbenie a prehnutie. Vyhrbenie a prehnutie. Vyhrbenie, prehnutie. Ešte 3-krát. 1,
2, 3. Skvelé. Kľudne si ponaťahuj aj svoj krk zo strany na stranu. Ak vyťahuješ ten krk, daj si právu ruku na práve rameno, malinko to rameno zatlač dole. Poď na druhú stranu. Skvelé. Skús vnímať, jak sa cíti oblasť tvojho krku, trapézy a to medzilopatkové svalstvo. Skúsi tam poslať nádych a výdych. Skvelé. S ďalším nádychom poď prejsť do pozície kočky. Poď si s nádychom prehnúť chrbát, s výdychom vyhrbiť. Nech ten pohyb ide od pánve. Nádych prehni, výdych výhrb. Nádych prehni, výdych výhrb. Nádych prehni, výdych výhrb. S tými vyhrbenými zádami zasúvaj zadkom na paty a poď si dať čelo do podložky. Uvoľni ramena od uší a kľudne kolena si môžeš dať malinko ďalej od seba a dlane si dajte po dĺžke vášho tela. Nesnaž sa dýchať len do bedier, ale skús sa predýchať aj medzi tie lopatky. Dokončí výdych. S nádychom vyroluj nahoru do sedu na patách. Nadýchni sa, vydýchni. A s ďalším nádychom poď prejsť do pozície kočky. S nádychom si daj právu ruku na práve rameno, odtlač sa od ľavej ruky a pôjdeme aspoň 3 krúžka, nielen ramenom, ale celým tým hrudníkom. Ty tam vytváraš aj takú ako malú rotáciu. Neprenášaj váhu tela, poď zmeniť smer. Váha tela je stále rozložená na obidvoch nohách stejne. 2, 3. Pomaly polož. S nádychom ľava ruka na ľavé rameno a pôjdeš krúžiť tou ľavou rukou, ľavým ramenom a jemne otvárať ten hrudník do strany. 3. Zmeň smer. 4. Skvelé. Pomaly zástav. Kľudne si môžete sadnúť na paty, trochu vyklepať zápestia, ak cítite, že to tam ako boli. A poďme do takej poslednej pozície, kde si dajte predlaktia na podložku. Medzi lakťami máš šírku jednej pestičky. Spojte si prsty, brúška prstov, okrem palcov a zatlačte proti sebe. Vytvoríte tam také ako kosoštvorec. Dajme tomu nejaký ako tvár. Prehnite záda, dvihnite predlaktia. Hlavu si daj medzi tie lakte a dýchaj. Snažíš sa, jakoby pretlačiť pod paži do podložky, nie hrudník. Ale dýchaj stále do hrudníku. 3, 2, 1. Pomaly sa zdvihnúť. Ľahni si na brucho, na podložku a daj si dlane pod svoje čelo. Kľudne sa tam trochu ako pováľaj zo strany na stranu.
S nádychom si dej dlane pod svoje ramena, zatlač do dlani a s výdychom poď do akéhokoľvek sedu. Nechaj si zavreté oči. Zavnímaj, jak sa cíti tvoj hrudník. Či tam máš nejaký priestor, nejaké to uvoľnenie. Jak sa cíti práve oblasť medzi tými lopatkami. Ja tam cítim tak ako príjemný priestor a to napätie, ktoré tam bolo, tak ako príjemne sa rozpohybovalo a vlastne tým pohybom, tým dýchom zmizlo. A ja verím, že ti to video prineslo to, čo aj mne, že ti to trošku rozpohybovalo práve tie ramena. Určite, ak máš chuť ďalej so mnou praktikovať, tak v mojom online programe každý týždeň pribúda nové video, tak kľudne klikni na odkaz níž pod videom a ja sa budem na teba tešiť kdekoľvek. Namaste.